Dobrý deň, pán generálny riaditeľ. Chcel by som sa vás opýtať, čo pravíte na otvorenie tohto nového inkubátora pre Rožňavskú nemocnicu? Spoločnosť Svet zdravia ako správca 8 nemocníc podniká kroky ozdravného plánu. Ozdravný plán je viac menej súčasť celkového ozdravenia nemocníc, ktoré spravujeme. Spravujeme momentálne 8 nemocníc a Rožňava je jednou z nich. V Rožňave dnes otvárame malý krôčik, odozdávame detský inkubátor do prevádzky. Na týchto malých krôčkoch, ktorým my manažersky hovoríme quick-winy, chceme demonstrovať, ktorým smerom sa chceme hýbať. Chceme naozaj investovať ako do zdravotnej techniky, tak aj do zveladenia prostredia, v ktorom sa funkcí našich nemocníc. Ak sa môžem opýtať, tak vidíte budúcnosť Rožňavskej nemocnice v ružovejších číslach, alebo nie, že v ružovejších číslach, ale takú ružovejšiu budúcnosť, lebo viete, ono, tento región je tak zaťažený takou negatívnou energiou a už nikto to nejak neverí na nejaké lepšie časy. Myslíte si, že teda to, že vaša spoločnosť prevzala našu nemocnicu, je dobrým krokom pre Rožňavu? Verím v to, že Rožňava má potenciál sa posunúť z toho súčasného stavu, keď sa nachádza naozaj v ťažkej ekonomicko-finančnej prevádzkovej situácii. Ja verím v ľudí, ktorí pracujú v nemocnicu a verím v potenciál týchto ľudí nám všetkým pomôcť, aby sme spoločným úsilím, spoločným prispením, priložením ruku k dielu, spoločnými investíciami, aj takými krokmi ako dnes, ukázali svetu, že táto nemocnica srdčné už ukazujú, že sme vykročili správnym smerom a verím, že na Vianoce, respektíve keď vyhodnotíme rok 2012, budeme vedieť dokumentovať, že sme sa vybrali správnym smerom a dosahujeme naozaj pozitívne výsledky aj v nemocnici, ktorá je v takom stave, ako je Rožňavská nemocnica.